Takže čau tešici, zdraví vás Vicky Mouse a dneska vás přítám pri mojom prvom gameplay a dneska si zahráme Block Strike. V tejto hre som asi najväčší noob, pretože vôbec neviem mieriť. Dáme si random. A vôbec teda neviem mieriť a strašne špatne mi to ide. Jednoducho, keď sa snažím vystreliť, tak trafím nejakú úplnú nič. A to je na tom tá zábava. Takže, dostali sme jakúsi pušku. A poďme ich zošútovať. To hneď na šupu, tak to jedno. Kapo. Ups. To sme nedomysleli. Cieľom je zabiť aspoň jedného. To je našim cieľom. Zabiť minimálne jedného. Pokiaľ sa nám ich podarí zabiť viacej, nebudem váhať. Budem šťastný. Ale hovorím, dvaja, to bude veľmi ťažké. Ale uvidíme. No to sme nezabili. My sme sa ho ani nedotkli. On ma zabil tým oným raketometom, či čo. Mimochodom, chcem sa vám ospravedlniť, že niekedy začnem len tak šepkať. Pretože niektorým ľuďom to vadí, keď začnem voľakedy šepkať. Takže vás len upozorňujem, že naozaj šepkať, pokiaľ vám šepkanie nevadí, tak je to dobré. Mimochodom, pokiaľ budú tu nejaké prázdne chvíľky, že ja neviem, nebudem chvíľu rozprávať a podobne, tak sa veľmi, ale veľmi ospravedlňujem. Ale viete ako no. Občas sú tie tiché chvíľky, kedy neviete čo povedať a hovoríte úplne kraviny, lebo radšej mlčíte, aby ste tie kraviny nehovorili. No. Občas samozrejme poviem aj nejakú tú kravinu. To je logické. To je úplne... Niečo s tým trafiť. Teraz nevec nábojová pištoľ a jednoducho keď s touto strieľate, tak ste veľmi, veľmi šikovní. Na tejto mape... To je úplne... Šia. Ale hovoril som vám, som v tom totálny noob, takže keď čakáte nejakých 60 kg jednou ranou, tak naozaj klikli ste na nesprávne video. No. Neviem, ako to spravíme, že či počkáme, kým skončí kolo, alebo dáme aspoň ten 1-2 kiličiky. Ale najradšej by som bol, kebyže toto video má tak max 15 minút, lebo ako moc by nemuselo mať to video. Áno! Jeden kill! To je normálne, že... Sila! Jeden kill. Wow! To je normálne ťažké, až to je úplne... Jeden kill, fúha. Až jeden kill. To je hrozne ťažké. Čo pro... Ok, a oddali sme dva killíčiky. Dneska sa mi nejako náramne darí. Takže z toho som velice šťastný, že sa mi veľmi darí. Tak to sa mi nedarí každý deň. Hovorím, ja to ani každý deň nehrám, takže... Strieľaj! Do... Aha, to ma zložil niekto úplne iný. To je divné, ale...
snajperovať s pištolou, to sa neoplatí. Ty kokos, kebyže ho zastrelíme s pištolou, ja sa... No dobré. Tak asi nie. O, toto je tá asi najslabšia zbraň hneď po pištoliach. Takže, toto je... No ale... Red Vin, Počkaj, ja som čo? Ja som červený! Áno! Takže... Takže, toto by bolo na tento diel všetko. Pokiaľ sa vám páčil, dajte like, odber. Pokiaľ sa vám nepáčil, tak boli ste varovaní niekde v strede a nemali ste ho potom pozerať. Ale pokiaľ sa vám nepáčil, tak nedávajte like ani odber, ale ocenil by som, keby ste ten like a odber dali. Takže to už bude všetko. Ja sa zdravím a čau!